nesprávny výraz. Základná jednotka? Zopakujte. Základná jednotka je tá bedňa. Zapamätajte si to, že to nevadí. Bedňa to je bedňa. Vy musíte na internete vyhľadať o Andersenovi všetko, čo by sme sa mohli o ťaľ rozvíjať. To nie je to! Pozor! Nie len vyhľadať, my musíme z toho internetu tie materiály uložiť na nejakú... Nie, ale my musíme z toho vytvoriť nejakú takú... takú niečo. Ďalej, lebo ochotný nájsť. A my tady masku ďalšieho tu máme. Koľko, aký klobúk? Aký máš pištol? Ani pištol, ani klobúk. Ani po anglicky nevie. How are you? Tak je to, dáte sa na klobúkovi. Tak to ide. Ó, aké krásne. Nevyzerá ako pirát? Ja som sa dnes vydala. Ráno mám žela, krásne. A stále som pirát. Tak nech sa o tom, aj pirátka vyber. Ja! Toto my sme mali spolu. Čo som? Tak ucha toho, čo robí kráľov pirát?